Potom, ako sa to nepodarilo COVID-19, sa ďalšia nákaza snaží vymazať ľudstvo z povrchu zemského a preto je pochopiteľné, že veľa ľudí sa snaží uh, ohľadom opičích kiahní prísť na to, ako by sa proti ním mohli chrániť, ako by ich nemuseli dostať a podobne. A keďže už som sa trošku zorientoval v tom, ako funguje YouTube, tak vám svoj skromný typ ohľadom toho, ako sa vyhnú tejto chorobe, nepoviem hneď na začiatku videa, nechám si to nakoniec. Ale medzi tým sa môžeme pobaviť jedným článkom, ktorý vyšiel v britskom denníku The Guardian. Napísal ho Sebastian Cohn a je to skúsenosť človeka, ktorý prežil práve opičie kiahne. A v niečom je ten článok naozaj, naozaj veľmi špeciálny. A tak to koniec koncov posúdite sami, keď si ho spoločne prejdeme. O čo v tom článku vlastne ide? Sebastian Kohn píše o svojej skúsenosti s opičími kiahňami, ktoré dostal... Zrejme počas festivalu Pride v New Yorku a on to opisuje tak, že 24. júna v meste New York začínal festival Pride a on chudák sa deň predtým chcel zrejme zaočkovať proti tejto chorobe, čo mu ale nevyšlo. Čiže urobil to, čo by urobil asi každý rozumný človek v takom prípade a to je pochopiteľne to, že išiel do mesta a mal sex s viacerými mužmi pretože to je normálna reakcia na situáciu, ktorú sme si práve opísali. A o niekoľko dní na to sa začali objavovať nejaké prvé symptómy, tak si povedal, že najskôr naozaj dostal tie opičiek jahne a tie príznaky, ktoré opisuje naozaj nie sú nič príjemné. On opisuje to, ako mal hnisavé výražky po celom tele a ako mal dvojpalcový opuch hrdla a ako mal poranenia v rektálnej oblasti, ktoré boli tak vážne, že doslova kričal, od bolesti a keď sa človeku stane takáto krivda a takáto bolesť, tak myslím, že je pochopiteľné, že sa snaží nájsť vinníka za stav, do ktorého sa dostal. A Sebastian Kon, ktorý mal sex s viacerými mužmi počas víkendu, mimochodom, je úplne fascinujúce, s akou strašnou ľahkosťou táto veta bola prednesená. Viete čo? Mal som sex s viacerými mužmi počas víkendu, to je úplne normálne. Čo robíš cez víkend? Vieš čo, ja idem rybáriť a. ja by som chcel ísť na výlet. A ja budem mať sex s viacerými ľuďmi. Úplne bežné, úplne normalizované. Každopádne späť k téme. Sebastian Kon sa rozhodol, že nájde vyníka za stav, do ktorého sa dostal. A keďže mal sex s viacerými mužmi, tak myslím, že je celkom pochopiteľné, keď došiel k záveru, že za to, že dostal opičiek jahne, môžu úrady a verejné autority. Áno, ako keď si otvoríte ten článok. To je doslova to, čo tam píše. Pretože v čase, keď dostal opičiek jahne, tak New York vedel otestovať maximálne 10 ľudí za jeden deň. A takisto chudák nedostal tú vakcínu deň pred tým, ako sa chcel pustiť do daných sexuálnych orgí, čo by ho zjavne ochránilo. V súčasnosti už poznáme štatistiky Svetovej zdravotníckej organizácie o prípade opičích kiahní na západe, ktoré hovoria o tom, že z tých 18 tisíc prípadov 98% prípadov tvoria muži, ktorí mali sex s inými mužmi a tak sa to na nich prenieslo. A mať promiskuitný sex je zjavne tak silná potreba, že si to ľudia nemôžu dovoliť ani v stave pandémie, ktorá zjavne súvisí s ich životným štýlom. Ako áno, úplne pochopiteľné normálneho vzdelávania alebo normálnej práce alebo všeobecne akýchkoľvek kultúrnych alebo športových podujatí alebo duchovných podujatí sme sa mohli zbaviť a vzdať úplne v pohode, ale ako náhle dojde na promiskuitný sex, tak vtedy, je, vtedy sú tie požiadavky už príliš premrštené. Vtedy už štát zjavne nemôže nič vyžadovať alebo nič požadovať. A pokiaľ túto skutočnosť niekto pomenuje, tak by ho niekto mohol napadnúť za to, že údajne osobne útočí na ľudí, ktorí žijú už tým spôsobom života. Ale vec sa má asi tak, že keď niekto... Svoju osobnosť definuje na základe svojej sexuality alebo na základe množstva sexu, ktorý má, tak neexistuje veľa rozdielov medzi jeho životom a zvieracím životom, pudovým životom. O, par pardon, teraz kryudím. Jeden rozdiel sa tu predsa len nájde a ten je taký, že zvieratá sú pri svojom živote šťastné. Vráťme sa ale späť k téme, sľúbil som vám tajný trik, ako sa vyhnúť nákaze opičích kiahní. Ale teraz sa musím priznať, že to bol len taký clickbaitík, pretože je zjavné, že v súčasnosti už za svoje osobné správanie nenesiete zodpovednosť a aj za vaše osobné zlyhania môžete zodpovednosť preniesť na verejné autority a verejné inštitúcie. Takže je asi zrejme, že neexistuje žiadna odpovedná otázka, ako sa vyhnúť opičím kiahňam. Pretože aj keď urobíte všetko preto, aby ste dané kiahne nedostali, ako spomínaný Sebastian Kohn v článku. Aj tak sa nájdu nejaké úrady alebo inštitúcie, ktoré sa pokusia podkopnúť vám nohy a zrujnovať vašu snahu. Tak teda veľa šťastia pri boji s veternými mlynmi. Dovidenia.